Čaute, um, tieto tečka si tu nevšimajte, to som to písal len tak. A vidíte túto nádhernú správu? Vidíte túto nádhernú správu, nádherná správa toto je. Bolo, bolo to, keď som to tak preskúmaval, toto. Um, a našiel som tam ďalšiu pyramídu, lebo tam bola ešte púšť, ja to môžem aj ukázať. Ale neviem, či tam tentokrát dojdem. A veci už mám dávno v prdeli. Takže, aha, poď, idem, pome tam, jo? Pome proste tam. Ježiš. Toto je tretí diel z nášho survivalu, ak sa nemýlim. Jo, nepýtajte sa, kedy vyjde môj kamoša server. Lebo um, ozaj, pod novým názvom Woodstone, viem, už to aj v realite existuje, v si to vygooglíte. Proste, takýto názov sme sa tomu ro dať rozhodli, takže ak vám to nebude vadiť, tam timeset, lebo um, proste nechce sa mi chodiť niekde do Apačka, ah, tak to som nešiel. Ja som šiel tam. Jo, takže... a ak ešte chcípnem teraz, dobre. Fuj, ešte že som nechcípal, ako... Mohol som si aspoň ten drevený mečík zobrať. Ale okej. Okay. Ja, Aj na čo mi je vid? Á, tu nakuž sme na tomto normálnom. Už to tu spoznávam. Ja som si myslel, že je to tá pyramída, čo sme minule vylúčili, ale nebola. No aj keď tá pyramída bola tým smerom a toto je niekde tam, takže neviem, ako som si mohol sprieť, to spriesť, ale ja som, ja som sa tam iba tak z prdele šiel pozrieť, jo? A potom som tam proste, ty kokos. A potom som tam proste chcípol, tam bol creeper, čo už som vám vravel. A skleton, ja som si creepera všimol, v pohode zabil. A skleton ma tam dorazil. Skletón ma, skléton ma tam dorazil. Perfektne, to je muchotravka. Kde to tu bolo? Som správne vlastne. Tak nie som ešte ani správne. Aby som vám to ukázal, tak sa na to vykašľam mám. Tu na niekde mala byť tá púšť. Jo, je tu. A ako tam môžete vidieť, máme tam pyramídu. Ideme tam keď bolo by dobre sa nájsť. Aby som si konečne zobral aj nejaké jedlo a naťažím si tu niečo aj. Tak to drevo, aj keď neviem, prečo som si nezobral proste ten drevený meč. Ale dobre. Tak, takže, najem no, sa tu, nech mám aj nejaké tie hábka, ešte tu, no nie, nech má mala mamu, nech mala má mamku, tak ju nezabijem, dobre, nie som zase až ale... Si vidím, že žiadnu rodinku nemáš, takže. sem. Super. Takže ideme v tom prípade. Oo, počkať. OK, najeme sa tu surového, ale či nejdem ani šprintovať. Sprostý skleton. Našťastie creepera som stihol zabiť, než buchol. Lebo ja som bol hneď v strede a ja by som tam spadol. A už by ma to dorazilo. Ale nie, skleton mi urobil tú láskavosť a dorazil ma on. Takže super. Mako. Takže... Tak furcu mám veci. Pocem už chcípni Oni sa tu spamli oni sa tu spamli ďalší. Oni sa tu spamli ďalší. Aj. Takže ja sa pokúsim si zobrať nejaké veci a uvidíme sa v ďalšom dieli, lebo toto, keď je iba 5 minút, ale toto už je vrchol skletoni!